Počas prvých dní nového roka sa v našej obci uskutočnilo niekoľko novoročných stretnutí. Ako prvý sa s vedením obce, sponzormi a vedúcimi iných súborov stretli členovia mužskej speváckej skupiny Močenskí speváci. Takisto vedenie folklórnej skupiny Močenčanka zorganizovalo novoročné stretnutie, ktorého sa okrem členov skupiny zúčastnilo aj vedenie obce. Aj tu okrem priateľských rozhovorov prišla reč aj na podujatia plánované v tomto roku a dlhoročne aktívnu spoluprácu skupiny s obcou.